čo spája všetky planéty našej sústavy. No nie, toto má byť muzikál? Vyzerá to tak. Zdraví, moje meno je Whatever Wannabe. Som kráľovná, no neboj sa, ja nepatrím k tým zlým. Také sú iba vo filmoch alebo v rozprávkach. Takže naozaj nevidím žiaden dôvod sa báť. Vieš, je dosť podozrivé, že nám to hovoríš. Ja fakt nie som zloduch, nemám žiadne zlé plány, žiadny vedľajší úmysel, chcem len pomôcť a chrániť. A mám tu dary len pre vás, lebo som fakt milá. Takže dámy a páni, fakt nie je dôvod sa báť. Som Whatever Wannabe, tá najmilšia kráľovná už na veky. A fakt nechápem, prečo mi neverí, že vám nechcem uväzniť rodiny. Ja každý zloduch, to na mňa nesedí. Ale ja tu cítim hrozne zlú energiu. Benny, ty máš rád rakety? Lebo ja ich zbožňujem. Že či ja mám rád rakety? Veď ja ich milujem. No a teraz môžeš mať takú ako nikdy predtým na svojej vlastnej planéte, kde máš na to aj svoj tým. No tak, nenaledie. Divoška, ty nevieš, že neexistuje vôbec žiaden dôvod sa... Prečo to opakuje, keď nie je naozaj zlá kráľovná? Súhlasím, mňa neoklame. Víra bez lode, to je tak smutné a žanba. To je jak pavúk bez siete, ako kráľovná bez šaša. Hej, aj tie metafory sú divné. Mám pre teba novinku, dám ti planétu, čo vyzerá ako loď pre teba a posádku. Beriem späť, je cool, nie je zlá. No a čo ja? Uniky, ty akú kopu trblietok si vieš predstaviť? Vynásob to nekonečné. A Batman? Ani to neskúšaj, nenamočíš ma tu ničoho. Ja viem a preto ti dávam polovicu všetkého. Akože úplne všetkého? Úplne všetkého. Tak teraz ma dostala. Ľudia ma o mne občas zvyknú hovoriť, že som aj nezákerná, nezlomyselná, nepalošná, nehnusná. To, že tam dáš neznamená, že taká nie si. Kto ja? Som Whatever